Takže vítam všetkých pri dnešnom videu. Teraz som akurát prišla proste z takého obrovského vystúpenia. Vystupovala tam aj naša skupina, vystupovala hocikto. A priniesla som si stadia labubu. Takže ideme otvoriť, až som tam má paniny, ktoré boli mega dobré. Takže tu je taká vecička, ktorá sa mi nepodarilo otvoriť. Musím takto prstom. Tak to budem ešte 3 hodiny otvárať. Dobre, už to mám. Už to má. Dobre, a je to ako mystery box. A ja by som chcela baba. To je tento. Ten sa mi najviac páči. Ten je klasický a ten je aj túto. Nie je to reálne, aby ste vedeli, ale mega som to chcela, takže som presvedčila rodičov. No, to je sličky, alebo čo to je? A nie, sú to že sličky. To musíme scary. Čo to bude? Počkaj, ohmatať to musím najprv. Sa chcem pozrieť. Uška, kde má uška? Tu má labky. Kde má uška? Tu má niečo. To neviem, či sú uška. Dobre, idem to otvoriť. Tak, ja to nevidím. Čo tam je? Povedzte mi, čo tam je. Ukáž, vyberiem to. Jak to má byť? Tak to asi, hej, takto. Čo tam je? Jo, to je pekná. Škareta to ani není, ale mega pekná. Kúknite, čo sú tu na výber. Ja som si to takúto hnedú. A toto ani nebola. Takže to je táto tu. Na obale. Toto. To asi ona. Hej, to bude ono. A má červené oči, sa v noci, no nemá červené, sa v noci budem báť. To je cute. Víš, Bob Marta. A je to taká kľúčenka, hezká. Ja som vždycky chcela labubu. Sice toto je fake, ale je to prostě labubu. Čiže, aké by som chcela dostať? Tohto tu dole. Tohto, ten by mi mačoval s taškou školskou. Alebo by som čakala pupu. Aha, to je to isté. Alebo toho zeleného, tuto takého žlto. Čiže tohto tu žlto-zeleného, tak mi tiež trochu mačoval. To je môj labubu, ale má uška úplne od seba. Prečo má pro uška od seba? A nech má takto. Takto ich má mať. A nech má takto. Ty dobro. Co u nás budem bať? Bude scary. Dobre. Papa, a toto je môj nový labubu. Môj prvý. Ale som ešte nejakého. Bye bye.